piesni musí mať logiku, čo poviete? Musí. Ako môže spievať 140-kilový chlap, keby som bol vtáčkom? Alebo gazda vezie fúru hnoja a spieva ružičky kvitnú a smrad ide za ním. Ale pesničkou sa dá vyjadriť aj taká erotika. A chceš, Anča mojo, byť, umývaj si mydlom tvár, že? Ale pesničkou sa dá vyjadriť erotika, taká 16-ročná, že bolí ma hlavička, srdcu polo... Juj, tie jednotky ak ťahajú. Čo poviete, môžu ťahať jednotky? Môžu. Už 17-ročná spieva, pozri, čo pre teba mám, aký to zázrak, a 18-ročná zatiahne aj drietomej. Hádaj, mámo, kto to byl, a mati musí hľadať aj na Moravu a tak ďalej. Ale 19-ročná, keď sa neminie, tak odjedu, bo daj by vás i mladenci čerti vzali, keď ste ma vy na ten tanec nepozvali. A 30-nička, keď sa nemíňa, chlapi, to je generačný problém. Starosta jej nemôže prideliť muža, garsonku áno, a tá za majového rána otvorí okno do korán, vyloží peťky na rám a zatiahne. Sníval sa mi tejto noci taký sen, že agronom až z Lieskového prišol sem. Neprišol, najšov inde za homienku. A 40-nička chlapi tá čaká ako kocúr na sezónu. Tá už len tichá voda do Dunajka padala a 50-nička vyhodí zuby do pohára a zatiahne. Málo, málo stačí, mne stačí tak málo, len aby to málo aspoň chvíľu. No, pamatáte sa? Skupina Akord. Akordiákov poznáte? Tria Milanovci sa tam. 27. novembra je napitý aj keyboard. A tí, keď hrajú, keď na zahradke kvitnú tulipány, ženy moje, to mi prejde. Ale ak Aťka začne spievať, keď začnú kvitnúť lipy, tedy mráz mi prechádza po chrbte, lebo bývam pri cintoríne, suseda je vdova, tam sú také tri lipy. A ona hovorí, Isidor, hýbaj na lipu, na oberaj, bude dneska na zimu na čaj. Nefrfli, nerozkazuj mi, kde ja mám ísť. Každý vie, že chodí aj s muzikantmi ešte na lipe bohatne. Ale poslúchol som, ženy moje, idem po večernom zvonení, vyštverám sa na lipu, začnem oberať lipový kvet do kešení. Naraz o 10 minút Felícia zastane, vybenie taká dvakrát preštiknutá v páse a hovorí, Janko, pri tejto lipe to bude najlepšie. Tak čo ty, idú hrob poliať, alebo nejdu? Zídem dole, nejdem, dočkám. Chlapi, jak som sa učapev na tej lipe, ani som nedýchal. Jak ho oprev o tú lipu a začal preberať horné partie dýchacích ciest. Krútev, vrtev, krútev, ja kúkám, reku, ten je odborník na mamografiu, jeho mater, na čo chodia ženy doktorovi. No, ja som strpoval, ale začal lipový kvet puchnúť. Naraz počujem, ona hovorí, Janko, až by sa bola, čo stalo, kto sa o to postará? A on, že tamten hore, nech sa o to postará. Tak, moji milí, nedám ja s hudobníkmi chodím odmala. A u nás sa lúčili jedným 70-ročným dôchodcom, kúpili mu horský bicykel za 16 000. Jožo Báči sa volal. Hej, ten bol taký hrdý, lebo dočilku mám len tú starú afranu, viete, na takto to bolo. Jožo Báči, tu máte za 16 000 krásny bicykel, 7 prehádzovačov. Chudák sadov, išol dole brehon, chcel zakontruvať nišť. Prednýma brzdami zablokoval salto mortále, prehodilo ho, zuby vyleteli. Mal šťastie, papula krvavá, našli ho tam dvaja mladí, zuby mu dali do šnupchytla, zobrali ho na áro. Doktor mu zav zuby do horčičáku, stomatológ mu zašiel papulu s chirurgom takto a dali ho na intenzívku. Hovorí, sestrička, buďte pri ňom, do rana je tvrdý. Ráno bolo prvé slovo kávu. Prosím, kávu. Sestrička uteká, pán primár, čo zomrel ten muzikant, ale čo by chce kávu?
tak mu ho dajte, ako keď má zašitú papulu. Kristýron, sestrička, Kristýron. Bože, namiešala dvojitú dávku, zatiahla mu to tam, púšťa. A on že, jaj, jaj, čo je horúca? Málo sladká. A potom není čudo, že málo sladká je aj tá superstárová pesnička, že? Ale aby som sa vrátil k tomu, keď sa moji milí, pred bránou svätého Petra stretnú tri ženy. Peter sa pýta, ako bolo dole, dievčence. Svätý Peter, ja som 5 detí vychovala, mužovi verná bola 25 rokov, nepokazila manželstvo, tu máš kľúče od andielskej izby, dcera moja. A ty druhá, ja som mala len 3 deti, mužovi verná bola, takisto, tu máš kľúče od andielskej izby. A ty tretia, ja som bola vdova, aj som uhla, aj som dala, tu máš kľúče od mojej izby, dcera moja. Juru, Laco, tu máš kľúče a mikrofón je tvoj. Nech sa páči. Poprosím potlesk pre kapelu, ktorá merala sem do Drietomy najdlhšiu cestu. Je to kapela, selská kapela, ktorá pochádza z Curišskej vrchoviny, asi 20 km od mesta Curych. Všetci muzikanti sú amatéri. Tento rok oslavia 30. výročie založenia. A títo chlapci si obľúbili česko-moravskú hudbu, tak ako aj my. A dokazujú to na svojich vystúpeniach. Všelikde v Európe. Ako prvá zmeska vlastne bola zmeska Vladimíra Pfeffera a budú pokračovať polkou s názvom Hviezdička. Ale počúvaj, ja nechám tým prejde na kúva. Dobre, nemáme vysvíľať, vieš?
Drietomanka mala tú česť už dvakrát reprezentovať Drietomu a vlastne celú slovenskú hudbu vo Švajčiarsku na pozvanie týchto muzikantov. A ja som veľmi rád, že prijali naše pozvanie na 10. Drietomský festival a oslavia ho s nami. Pokračovať budeme polkou s názvom Ubuku.
Títo chlapci dokazujú, že hudba naozaj nepozná hranice, nerozdeľuje národy, ba práve naopak spája. Pokračujú polkou s názvom Zweiter Polka, čiže polka pre dvoch, solo na tenor a krídlovku. Že dychovka sa hrá v rôznych podobách, dokazujú títo chlapci v nasledujúcich skladbách s názvom Hüttenwart Ländler. Je to Ländler, ktorý napísal pán Jakob Farner. Thank you.
Ja vás poprosím o potlesk pre kapelu, ktorá svojim vystúpením určite spestrila 10. Drietomský festival dýchových hudieb. Bure Musik Gosao zo Švajčiarska a našich priateľov. Thank you.
také parádne melódy, že keď sme im zatlieskali a zaspievali, však u nich deti rovnakým spôsobom na svet ako u nás. A tá príprava činnosť predtým je úplne rovnaká. Thank you.